V Lehote pri Nitre sa plesalo ako za starých čias. Ľudia sa už tradične zabávali v ľanových košeliach, v zdobených širákoch, čepcoch a naskladaných sukniach. Plesovú sezónu na dedine otvorila vyše 100 ľudí a každý bol v kroji. V Lehote sa vrátili o pár desiatok rokov dozadu. Do tanečnej sály mohol ísť len ten, kto mal oblečený tradičný ľudový kroj. A tu je dôkaz, že oblečenie starých materí sa ešte dá nosiť. Moderné či nie, všetci plesajúci sa od hlavy po pety nahodili do ľudového. Tu je tretina nových krojov proti Vlaňaške. Kým sa na parkete krepčilo a spievalo, v kuchyni sa pripravovali maškrty. A keďže to bol ples v krojoch, aj jedlo bolo ľudové, ako z pravej zabíjačky. Také zabíjačkové mäso, zemiačky, kapustový šalát a obloha. Musíme byť troška posilnení, aby sme vládali až do rána. Ženy sa zvrtali v nariasených rukavcoch, v zásterách a naškrobených širokých sukniach. Aj keď boli všetky v kroji, predsa bola každá iná. Tie sukne, ten čepiec a to všetko to dá oveľa viac roboty. Mašle pozavezovať, korále. Najprv som mala z toho stres, ako budem v tom vyzerať. Tak potom som na to zvykla a zapáčilo sa mi to. Vyparádili sa aj muži, prišli so širákmi na hlavách, oblečení v ľanových košeliach a vyšívaných vestách. Tento mladík prezlečený za švárneho junáka to s krojom na ples riešil originálne. Nohavice a košeľu z povaly vyhrabal. Zdobená vesta je ale nová. Vlastnoručne si ju vyšil. Podľa starého kroja vlastne čo bol. Akurát toto som inovoval trochu podľa symbolu našej obce. Všetci navzájom si radia, kto ako vylepšiť ten kroj, doplniť, kde sa kupujú súčiastky. Ľudový kroj má doma takmer každý Lehoťan. Takéto plesanie si nevedia vynachváliť. Aspoň raz do roka môžu zdedené kroje oprášiť. Z Lehoty Monika Koleková, televízia Markíza.